To vám nedáva právo zhadzovať a ponižovať vášho chlapa. V prvom rade chcem povedať, že obdivujem každú jednu ženu, samoživiteľku, ktorá fakt, že maká, má napríklad aj svoje podnikanie a platí napríklad doma účty a podobné veci. Pretože keď už sme tak pri tom, to, že ten chlap je po vašom boku, je podľa mňa vaša voľba. A to, že on v momentálnej dobe nevie zarobiť o 1000-2000 eur viac, ako máte vy, to neznamená, že je neschopnejší, alebo že sa nesnaží, alebo že by ste ho nemali za čo obdivovať. Ako napríklad, keď robí fyzicky náročnú prácu, ktorá je bohužiaľ v tejto dobe na hovno finančne ohodnotená ako práca, napríklad cez internet, Instagram, produkty, predaj a neviem čo všetko. A ani by ste v podstate toto nikdy chlapovi povedať nemali. Ani len mu to proste vyčítať, že by bol neschopný alebo niečo, pretože vy, pokiaľ mu budete toto hovoriť, tak on stratí chuť. On stratí chuť čokoľvek naviac robiť, čokoľvek naviac vymýšľať. Pretože bude mať v hlave to, že čokoľvek viac urobí, aj tak bude za toho neschopného. A toto robia presne tie ženy, samozrejme nie všetky, ale presne tie, ktoré sa bijú do prs, že oni všetko zvládnu, oni chlapa ani nepotrebujú a potom to začnú ako keby aj ľutovať, že oni chceli byť tou hlavou rodiny.